kde ste moje hodiny? No moment. Ja mi ukážem, predpokladám, že to bude možné. Tak, OK. Čo si myslíte o tejto značke? Je to Reebok. Je to Reebok, čo sa asi vôbec nehovorí. Alebo je to Reebok. No, v Amerike sa hovorí Reebok, alebo ste repeli. No, síce boli najlepšie, ale vlastne sú tie prvé najlepšie. A už je to Reebok, zdojde.